Nope. Takže ahoj, ja som Michala PPZ a zbožňujem mäso. Napríklad šescov, anulky, papagája, škriečka. Ja vám ďakujem, že ste to pozerali. Ak sa vám páčilo, samozrejme dajte like, odber alebo koment. No a pripravujem pre vás ďalšie videá. Dúfam, že sa vám to páči a majte sa krásne. Čau, čau. Ahoj. Hada, musím ísť do pralesa, hada, hľad.